Stretnutie amatérov a jazdcov s platnými licenciami pretekárov. Aj takto by sme mohli označiť jedno odvetvie motoristického športu, ktoré zobrala pod svoje krídla Slovenská asociácia motoristického športu a nesie názov automobilový slalom. V kalendári na tento rok sa dokonca objavilo až 5 podujatí majstrovstiev Slovenska. V poradí druhý podnik odštartoval v Rožňave. Slalom vlastne je rýchlostný pretek, líši sa od tej klasickej jazdy zdušnosti asi tým, že tu sa necúve, v prvom rade ani sa nesmie cúvať, ale je to rýchlostná súťaž, takže sa ide len dopredu a jazdí sa medzi kúželkami alebo medzi prekážkami. Môžu to byť aj prírodné prekážky, ale musí to byť bezpečné. Celý tento pretek, konkrétne teraz dnešný deň, sa zaratúva do majstrovstiev zóny Strednej Európy a do majstrovstiev Slovenska. Slalomu sa môže zúčastniť hoci kto má platný vodický preukaz a je starší ako 18 rokov, ale máme triedu junior, to sú chlapci od 14 do 18 rokov, ktorí môžu štartovať na vozidlách, ale to majú obmedzenú kubatúru do 1400 kubíkov. Vlastne môžu štartovať len ako jazdci s celoročnou licenciou SAMŠ. Jedine sú obmedzené kubatúry, je tu do 1600 a nad 1600 do 3,5 sme to obmedzili, aby tam už tie silnejšie auta nešli. Dĺžka trate táto je zhruba 1800 metrov a druhá bude na námestí zhruba 1200 metrov. Tak týchto slalom sa vlastne zúčastňujem asi preto, lebo je to dobrá skúsenosť, akože zajazdiť si a poznať trošku svoje možnosti a porovnať sa s konkurenciou. Je to 4. evolúcia vlastne Trabantu, ale tam veľa úprav, motor má okolo 50 koní. Zúčastnil som sa celej sezóny minuloročnej za rok 2005. Získal som titul majstra Slovenskej republiky v športových autách. Tak to uvidíme, že či to bude výhra, či nebude výhra, lebo sú tu dosť silná konkurencia aj z Čiech. No, tak necháme sa prekvapiť. Tak ako nariadujú pravidlá takýchto slalomov, organizátor vyhlasuje skupinu jazdcov s platnou súťažnou licenciou, ktorí sa musia preukázať aj homologáciou súťažného vozidla, no a amatérsky pretekári, ktorí si pri štartovnom vklade prevezmú tzv. Jednodňovú licenciu, ktorej platnosť zaniká ukončením pretekov. Jazdci s licenciou navyše musia plniť im veľmi dobre známe predpisy pri slalomovej skúške. Samozrejmosťou sú zapnuté bezpečnostné pásy a ochranná prilba hlavy. Tu museli mať na hlavách aj amatérski jazdci. Preteky sa uskutočňujú navyše aj s patričnými náležitosťami, ktoré k takémuto podujatiu patria. Zvláštne ustanovenia, ktoré pripravuje organizátor a schvaľuje SAMŠ, sú akýmsi materiálom, v ktorom sa jazdci dozvedia podrobnosti o tom, aké podmienky musí splniť vozidlo, s ktorým chcú súťažiť. Aj vozidlá amatérskych jazdcov musia totiž spĺňať určité požiadavky. Nad tými dozerá zrak technických komisárov, ktorí patria k takýmto pretekom a vozidlá sú kontrolované podľa vyhlášky o premávke motorových vozidel na pozemných komunikáciách a tie, ktoré nevyhovujú, nie sú pripustené na štart. Rýchlostná skúška bola vyznačená kužeľmi a pravidla súťaže hovorili aj o penalizáciách, ktoré jazdec obdržal pri dotyku či vynechaní bránky. Dotyk s kužeľom znamenal 2 trestné sekundy a vynechanie bránky zasa 20-sekundovú penalizáciu. Medzi osobnosti tohto športového odvetvia, ktoré nechýbali ani v Rožňave, patrí Vladimír Gábriš na Oktávii, ktorý je obhajcom majstrovského titulu z minulého roku. Práve Vlado má k športovému pretekaniu veľmi blízko, pretože je jedným z mechanikov známeho vrchára Petra Rujsla, ktorý ešte v minulom roku brázdil slovenské preteky automobilov do vrchu a na týchto pretekoch si úlohy prehodili. Vlado má už za sebou aj úspechy. Tak v slovenskom majstraku som víťaz absolútny od roku 2002, čiže 4 roky po sebe. V triede myslím, že prvý rok som nebol, alebo opačne, tak nejako. No a minulý rok som vyhral aj zónu Strednej Európy v sériových autách. Na 7. rožňavskom slalome si pripísal ďalšie body za 2. miesto v majstrovstvách Slovenska a rovnako aj za 4. miesto v zóne Strednej Európy. V špeciálnej kategórii tuningových vozidel bol neohrozene najrýchlejší Marian Janeček na Volkswagene Golf. Ten triumfoval v majstrovstvách Slovenska, no do zóny Strednej Európy nezasiahol, čo mu reglement súťaže umožňoval. Myslím, že trať bola super pripravená, bola rýchlejšia ako minulý rok. Páčila sa mi, vyšlo mi to. Boli miesta, ktoré sa mi zo začiatku pri obhliadke zdali, že by mohli byť krízové, ale rozjazdilo sa to, takže bolo to v pohode. Bol tam niekde šotolina na takom ťažšom úseku a
ale zvládol som to. Preteky v Rožňave mali aj medzinárodnú účasť, keď sa v štartovnom poli objavili dvaja zástupcovia z Rakúska, Franz Pintarich a Uši Nikl, ktorí súťažili na totožnom Volkswagene Polo Evo 7 a jeden český reprezentant Martin Zimák. A dôvod bol jednoduchý. V pretekoch mohli totiž jazdci získať body do celkového hodnotenia zóny Strednej Európy. Martin súťažil na Peugeote 106 a zvolil dlhú cestu na východ Slovenska zo zištných dôvodov. Obsadil napokon 3. miesto v zóně Strednej Európy. Tak dneska se mi závody líbily, i když si to porovnám, když jsme tady, nás cesta vyjde 800 km, kvůli 4 kilometrem, který jsem odjel vlastně, takže... Ale byly pěkný závody, trať byla postavená pěkně a v Čechách je to hodně jiná, že i celkově do toho absolutního pořadí je ta konkurence někde jinde. Takových aut třeba, jak mám já tam jezdí, tak 8. Na záver možno iba konštatovať, že automobilovému športu sa na Slovensku darí a nie len tomu na špičkovej úrovni.